Zdravím vás, milí diváci, ja som Trumpman zo Terrarie. Vlastne určite ste sa na ňu tešili. A vlastne teraz som vám ju dal. Chcel som predbehnúť tie všetky veci, ako regenerovanie svetu a tak ďalej, pretože určite by ste nechceli mať takový ten pocit, že vlastne nič iné tam nie je, len to, že načítava nám to a načítava. Takže už som sa rozhodol to preskočiť. Začíname točiť Terrariu. Určite si nechajte ujsť náš Facebook, náš blog, ktorý nájdete v popisku videa. Určite sa na tom vlastne pozasmejete na nejakých tých vecí tam a vlastne to je asi všetko ku tomuto Shadow Game Studio a teraz vlastne sa ideme pozrieť a počúvať. Vy budete pozerať, počúvať a ja budem hrať. Taká dohoda. Takže rozhodol som sa hrať Terrariu, pretože veľa gameplayerov, buď slovenských alebo českých, nahrávalo Terrariu a dostalo sa s ňou veľmi ďaleko. Takže ja som sa rozhodol nahrávať Terrariu. Takticky za to je Terraria, niekto hovorí, že to je hovadina s prepáčením, pretože je to 2D hra. Nezáleží na tom, že to je 2D hra, ale záleží na tom, že čo tu je všetko, čo nie je v Minecrafte alebo čo nie je v inej hre. Vlastne neviem, či v inej hre by ste našli pihu, ďalej záchod, vaňu, koš normálny. Ja si myslím, že toto by ste v normálnej hre nenašli. Tak, teraz si to zabarikadovaný so mnou. Nemám sa čoho bať. Ja ťa nezjem, iba ťa znásilním. OK, takže vytvoríme mu tu stôl a on tak uzná, že to je vlastne jeho izba. Ale predtým tam musí byť ešte nejaká tá faklička. No toč. Buď točka, alebo neviem, ako by sa to dalo povedať. Takže a ďalej si potrebujeme vytvoriť kladivo. Pardon, že som nič nehovorila, ale úplne som sa zamyslel do Terrarie. Takže určite sa máte aj tešiť na Mafiu 2, ktorá vyjde za chvíľu. Vlastne dohodol som sa s tiež jedným typkom, čo tu robí v Ender Studio. No, pardon, nechcel som sa zmeniť toto štúdio. V tom štúdiu som bol vlastne o Shadow Studio. Vlastne ten typek bude vlastne to robiť všetko a ja som sa s ním dohodol, takže urobí každý tretí deň urobí 5 dielov, takže určite sa budete mať na čo tešiť. On je proste do toho macher, on je proste závislak. Tak, ďalej čo tu máme? Tak, urobíme si dvere. Ale moment, potrebujem pozničiť tieto tu veci, pretože nemôže toto byť tak blízko. Momentiček, takže keď otvoríme toto, meníme tu, takže jednu stoličku dáme tu, teraz tu dáme stôl. Tak, a teraz zase dáme jednu stoličku tu. Teraz dáme jednu tuto a urobíme tu dvere. Vráca mi kamoš! Kamoš! A tu nechal sám.
Rýchlo môj uzamykací systém. To som vynašiel pre tie NPCčka, aby sa nemohli dostať vonku. Ešte sa čudujete, prečo som toto urobil? Vlastne, urobil som to preto. Aj, zabijem vás dvermi! Urobil som to preto, pretože NPCčka kedykoľvek si môžu výjsť vonku, voľne. Tak. Som urobil takéto opatrenie, aby nemohli ísť preč, aby nemohli otvárať tie dvere. OK. Nahrávame už dosť dlhú dobu. Tento diel bude mať určite tak primeranú dĺžku. Takže skončíme tak a uvidíme sa v ďalšom dieli zase u zaujímavších vecí. Takže majte sa.